Aj keď sa Pusté Čemerné datuje 770 rokov naspäť, teda do obdobia prvej písomnej zmienky, tak ľudia tu žili už podstatne skôr, a to celé tisícročia. Na miestnom Pozišovskom chrbáte, kde sa dnes nachádza miestny les, sa v minulosti ešte v staršej dobe kamennej, alebo v tzv. Paleolite, teda počas obdobia poslednej doby ľadovej, premávali ľudia a z týchto kopcov sledovali migrujúcu zver, ktorá sa chodila pásť k riekam v súčasnosti, ktoré poznáme pod názvami Laborec a Ondava. Čiže z oboch strán dokázali sledovať z kopcov migrujúcu zver, ktorú následne lovili. Prvé nejaké skutočné archeologické doklady však máme až o niekoľko tisíc ročí neskôr, a to priamo z obce Pusté Čemerné z dvoch lokalít, z dvoch polôch na miestnych poliach, jedna na severnej a druhá na južnej strane obce, pričom ide o ľudí, ktorí sa tu nachádzali v mladšej dobe kamennej. Hovoríme o období neolitu. A v tomto období sa tu nachádzali teda osady prvých roľníkov, prvých poľnohospodárov, ktorí sem prichádzali z južnejších oblastí a usídľovali sa tu. Doklady máme o tom viaceré, predovšetkým samozrejme ide o keramiku, ktorá bola v tomto období prvým know-how, teda nejakým novým výrobkom, ktorý charakterizuje celé toto obdobie mladšej doby kamennej, a tiež veľké množstvo tzv. Štiepanej industrie, respektíve kamenných nástrojov, ktoré sa v tej dobe využívali a ktoré nám tu po sebe títo ľudia nechali. Nachádzali sa aj tu stovky, čiže priamo sa tu aj vyrábali, a prevažne z tzv. Obsidianu alebo sopečného skla, ktoré sa sem dovážalo z oblasti Zemplínskych vrchov. Takže už aj to napovedá, že tí ľudia museli nejakým spôsobom obchodovať, cestovať, migrovať a niesli si so sebou kvalitnú surovinu, z ktorej vyrábali aj veľmi kvalitné kamenné nástroje. Okrem tohto obsidianu, ktorý teda od tohto miesta sa vzdušnou čiarou nachádza možno nejakých 60-70 km, tak oni zbierali, ale vymieniali tieto nástroje alebo tieto kamenné suroviny aj za iné tovary, ale aj za iné kamenné nástroje. Poukazuje to na širokú sieť komunikácie medzi jednotlivými komunitami vzdialenými aj stovky kilometrov od seba, na čo poukazujú nálezy štiepanej industrie z oblasti Poľska, z južného Poľska, ale tiež dokonca aj zo severného Maďarska. Takže tá sieť nejaká obchodná alebo iná komunikačná tu musela existovať, a práve tieto kamenné nástroje a kamenné suroviny nám o tom rozprávajú alebo podávajú dôkazy. Čo sa týka nejakých tých ďalších nálezov, tak máme tu aj napríklad kamenné sekery, keďže samozrejme už v tej dobe vedeli opracovať drevo, stavali si príbytky a podobne, a na to využívali teda kamenné sekery, ktoré brúsili tiež o kameň, a zasadili ich do nejaké drevené násady. Takže už takýto nejaký sofistikovaný princíp, ktorý ďalšie tisícročia sa prakticky nemenil. Tiež sú to ľudia, ktorí ako prví svoju keramiku maľovali, taktiež máme zvyšky červeného farbiva na keramike aj tuto z Pustého Čemerného. Preto vieme identifikovať aj priamo kultúru. Ide o tzv. Kultúru východnej lineárnej keramiky, ktorá sa tuto nachádzala v 6. tisícročí pred našim letopočtom. A neskôr sa tu ľudia usídlili až v neskorej dobe kamennej, niekedy o 2000 rokov neskôr. Pravdepodobne našli po týchto ľuďoch nejaké tie nástroje alebo veľké množstvo kamenných nástrojov a dokonca aj celej suroviny, a mohli to využiť, nemuseli teda prvotne cestovať, a možno to je dôvod, prečo sa usadili práve na tom istom mieste ako ich predchodcovia pred 2000 rokmi. Nachádzame sa už v neskorej dobe bronzovej, ktorej sa hovorí aj doba medená, pretože ide o ľudí, ktorí ako prví už spracovali aj medenú surovinu a taktiež aj zlatú. A to je z tohto obdobia, tu máme len také menšie alebo menej početné nálezy, čiže bolo tu nejaké menšie osídlenie z tej doby medenej.
pričom ale ide o takúto významnú kultúru, ktorá svojou materiálnou náplňou zjednotila veľkú časť strednej Európy. A teda aj tuto máme tieto doklady, že tá keramika je rovnaká, ako ju nájdete v mnohých aj susedných krajinách. Často sa tejto kultúra aj prezýva, že je taká prvá globalistická, globálna alebo zjednocujúca. Po nej, po tomto období sa tu usadnil ľud tzv. Kultúry so šnúrovou keramikou, konkrétne skupina východoslovenských mohýl. A preto skupina východoslovenských mohýl, pretože tuto na východnom Slovensku sa tých mohýl nachádzajú skutočne stovky, ba možno aj cez 1000 mohýl, tu dokážeme narátať, a iba práve tejto kultúrnej skupiny. V Pustom Čemernom, ale rovnako aj v iných obciach a mestách, tak nachádzame tieto mohyly na vrcholkoch kopcov. A tuto v Pozišovskom, na Pozišovskom chrbáte, teda tieto mohyly sú tiež na jej chrbte a tiahnu sa prakticky pozdĺž celého toho chrbta. Na sever sa napájajú až na Ondavskú vrchovinu a siahajú vlastne až po územie Poľska, zatiaľ čo na juhu až po hranicu s Maďarskom. Čiže práve kvôli tomu ich takto nazývame, že kultúra, teda skupina z východoslovenských mohýl. Aj v Pustom Čemernom sa nachádzajú, žiaľ zatiaľ nebola v obci ani jedna skúmaná. Boli skúmané v nedalekom Lesnom, v vedľajšej obci, kde sa dokonca okrem tejto kultúry pastierov a roľníkov, ktorí na týchto kopcoch žili, neskôr ukladali svojich mŕtvych aj Germáni v dobe rímskej. Pravdepodobne vedeli, že ide o teda nejaké pohrebiska, pretože mohyla je navršený kopec zeminy, niekedy aj z kamenia, pod ktorým sa nachádza nejaké telo nejakého nebožtíka pochovaného, ktorého si v tej dobe ctili natoľko, že mu takúto mohylu postavili. A do nich mohli ukladať aj neskôr ďalšie nejaké etnika, národy a podobne a kultúry svojich mŕtvych, tak ako to teda poznáme aj tuto z okolia Pustého Čemerného, kedy tu pochovali do takejto mohyly svojho kvázi predka aj bojovníka nejakej germánskej, príslušníka nejakej germánskej elity alebo bojovej zložky. Neskôr tu osídlenie pokračovalo. Máme tu doklady z doby bronzovej, a to z mladšej doby bronzovej, teda zase sme sa posunuli o niekoľko tisícročí v čase do 2. tisícročia pred našim letopočtom, čiže stále veľmi hlboká história. A z tohto obdobia sa tu podarilo nájsť okrem nejakých bežných črepov aj bronzový náramok, prípadne pravdepodobne ide o časť bronzovej hrivny, ktorá sa mohla používať ako platidlo v tej dobe. Okrem toho sa tu mali nájsť aj 4 bronzové meče. Je miesto uloženia týchto mečov neznáme. Zostali nám len nejaké indície v podobe novín, ktoré tu v tom čase teda na zemplnenie, ktoré boli vydávané, a v nich sa uvádza, že sa v Pustom Čemernom našli 4 bronzové meče. Pravdepodobne budú súvisieť aj s tými črepmi a s tou hrivnou z doby bronzovej, ktoré sa tu našli. Ide o tzv. Depot alebo poklad, ktorý bol bežne ukladaný. V tej dobe boli ukladané takéto vzácne predmety do zeme, pravdepodobne ako nejaká votívna záležitosť, čiže nejaká obetina nejakému božstvu alebo božstvám. V dobe bronzovej teda náš výlet do archeológie prakticky končí. Neskôr tu evidujeme nálezy až z toho stredoveku, teda z časov, kedy máme už aj tie prvé písomné zmienky o obci, a napriek tomu dodnes aj z týchto období alebo aj z týchto začiatkov už obce, ako ju poznáme dnes, pochádzajú veľmi pekné archeologické nálezy, či už keramické fajky z nejakého 18. storočia, alebo brúsiky na kosu kamenné, ktoré používali miestni roľníci. A
v konečnom dôsledku máme tu aj železné predmety, teda, ktoré už nebolo nič výnimočné v tom čase. Napriek tomu nás potešil aj taký železný nôž, ktorý sa tu našiel. A určite týchto nálezov bude pribúdať. Čiže obec Pusté Čemerné je skutočne archeologicky veľmi bohatá obec a zaslúžila by si aj príkladný archeologický výskum v budúcnosti. No, ale už aj v súčasnosti existujú nejaké publikácie vedecké o tejto obci a to môže zvýšiť pozornosť ako vedeckú, tak aj laickú. A veríme, že aj v múzeu miestnom, obecnom bude pribúdať týchto nálezov a naše poznanie sa bude postupne rozširovať. Najstaršie hmotné doklady o osídlení Pustého Čemerného priniesla archeológia. História je spätá s písomnými prameňmi, s písomnými zdrojmi. No a na teraz najstarší písomný doklad o existencii obce Pusté Čemerné vtedy niesla dedina názov Čemerná, pochádza z roku 1254 a obsahuje ho listina uhorského kráľa Bela IV., ktorou daroval isté pozemky, isté majetky v katastri Lesného a Pustého Čemerného Gregorovi, synovi Nata. Boli to šľachtíci pochádzajúci z Nacinej vsi. Táto prvá písomná zmienka sa zachovala v hodnovernom odpise zo 14. storočia, ktorý vydala Jágerská kapitula. Toto miesto patrilo medzi tzv. Hodnoverné miesta. Dnes by sme to mohli nazvať, alebo dnes túto funkciu nesú notári. Na najbližšie k Pustému Čemernému takýmto hodnoverným miestom bol premonštrátsky kláštor v obci Leles pri Kráľovskom Chlmci. No a v múzeu, ktoré sa nachádza tu v Pustom Čemernom, máme faksimile tejto prvej písomnej zmienky. Originál je uložený v Maďarskom národnom archíve. Historický sídelný vývoj veľmi dobre demonštrujú zachované historické mapy. Po mojej pravej ruke sa nachádza najstaršia mapa uhorská, tzv. Lazarova mapa. Autorom je Lazar Rozety, bol to sekretár ostrovského arcibiskupa Tomáša Bakovca. Pôvodne bola vyhotovená ako drevorida a zachytáva situáciu Uhorska pred rokom 1526, teda pred bitkou pri Moháči. Tá pôvodná podoba je dnes metúca, lebo ona je trošku posunutá smerom na východ, táto mapa, zhruba tých 45 stupňov. Nás bude ale zaujímať oblasť, ktorá je zachytená v ľavom hornom rohu. Toto jazero sa rozprestieralo dnes na ploche, ktoré pokrýva Zemplínska šírava. Toto je mesto Michalovce a hrad nad Vínym, teda Michalovský hrad. Humenné Vranov. Je tu zaznačený krúžok. Obec Pusté Čemerné sa nachádza niekde v tomto priestore. Prvé detailnejšie mapovanie zachytáva tzv. Prvé vojenské mapovanie, ktoré začala panovnička Mária Terézia koncom 60. rokov 18. storočia a prebiehalo najmä v 80. rokoch 18. storočia za panovania jej syna Jozefa II. Preto sa nazýva aj jozefínske mapovanie. Zachytáva z vojenského hľadiska strategické a významné objekty ako cesty, vyvýšeniny, budovy, zástavbu a podobne. Takzvané nespalné veci, čiže kamenné z pevného materiálu, sú vyznačené na mape červenou farbou, drevené stavby, teda spalné, sú označené čiernou farbou, samozrejme voda je označená modrou, lúky zelenou a podobne, čiže išlo o farebnú mapu. Vyhotovená bola na základe osobnej návštevy vojenských kartografov v tomto regióne. Poďme teraz na obec Pusté Čemerné na tejto mape. Zaznačená je pod názvom Čemerne. Ako máte možnosť vidieť, je obklopená v tom čase, hovoríme ešte raz o 80. rokoch 18. storočia, hustými lesmi. No a samotná zástavba sa ťahala smerom na susednú obec Voľa. Dôležité
tu je vidieť a pozrieť si tento objekt, ktorý vyzerá ako keby hranatá zátvorka, označuje zrejme šľachtickú kúriu, nejaké šľachtické obydlie, ktoré tu zrejme existovalo už na prelome 16. a 17. storočia. Sídelný vývoj Pustého Čemerného v prvej polovici 19. storočia veľmi dobre dokumentuje mapa z tzv. Druhého vojenského mapovania, ktoré prebiehalo v prvej polovici 19. storočia za vlády panovníka Františka I., teda nesie názov Františkovo. V porovnaní s prvým vojenským mapovaním sú tu už údaje zachytené, reálie zachytené oveľa podrobnejšie. Ako máme si možnosť všimnúť, obec Čemerné v tomto období nieslo názov Čemerné, ale je tu napísaný aj iný názov, Markt Čemerné. Okolo sa už nenachádzalo tak veľa lesov, zrejme boli do tej prvej polovice 19. storočia z veľkej časti vyklčované. Samotná zástavba sa ťahla síce smerom na obec Voľa, ale máme možnosť vidieť, že už ten urbanizmus sa ťahá popri ceste aj smerom na Strážske. Na pravej strane mapy sa nachádzajú údaje, ktoré boli dôležité pre vojakov. V tomto období Pusté Čemerné patrila obec do okresu Humenné, no a stálo tam 64 príbytkov, 20 maštalí, 40 chlapov tam žilo a k dispozícii bolo 20 koní. Zaujímavosťou tejto mapy je aj to, že dodatočne tam bola dokreslená aj trať železnice, ktorá bola dobudovaná a do prevádzky spustená v 70. rokoch 19. storočia. Historická katastrálna mapa z roku 1845 uvádza Pusté Čemerné pod názvom Markt Čemerne a pre nás je zaujímavá tým, že obsahuje aj chotárne názvy. Môžeme spomenúť aspoň niektoré, a to Stredný vrch, Viničky, pod Viničkami, Hrovňovo, Dolky koncom alebo Stožok. Obec Pusté Čemerné je zaznačená aj na mapách z 3. vojenského mapovania, ktoré prebiehalo v druhej polovici 19. storočia. Opäť je tu uvedená pod názvom Markt Čemerné. Je tu zaznačená aj zástavba, teda urbanizmus obce. Ako som už spomínal, jedna časť sa tiahne na obec Voľa, druhá smerom na Strážske a je tu zaznačená už aj železnica. Po roku 1918 sa obec stala súčasťou Československej republiky, no a pre nás je významná katastrálna mapa z roku 1933, teda z medzivojnového obdobia, ktorá už naozaj detailne zachytáva urbanizmus a parcely jednotlivých príbytkov. Ako máme možnosť vidieť, tak zástavba sa koncentruje pri ceste smerom na Strážske a smerom na obec Voľa. Sú tu zachytené aj chotárne názvy v slovenčine. V minulosti v obci žilo prevažne podánske obyvateľstvo, ktoré sa zhruba delilo na bohatších sedliakov a chudobnejších žiliarov. Na začiatku 17. storočia je tu zaznamenaných zhruba 13 podánskych obydlí. Zhruba o 100 rokov neskôr sa ten počet znížil aj v dôsledku vonkajších udalostí celoštátneho významu na 5 až 7. No a v prvej polovici 19. storočia sa zase ten počet prudko zvýšil na okolo 60. Čo sa týka počtu obyvateľov, tak môžeme hovoriť, že v tom 19. storočí tu žilo 300, respektíve 400 ľudí. Ako som už spomínal, obec patrila šľachticom, respektíve majetkové podiely tu mali príslušníci viacerých šľachtických rodov. Z tých významnejších a známejších môžeme spomenúť rod Natafalušiovcov, Šošovcov, Draveckých, Sirmajovcov, Stárajovcov, Sečeniovcov. Je veľkou škodou, že do dnešných dní sa nezachoval Sečeniovský lesný kaštiel na Pláňach, lebo by patril medzi historické zaujímavosti obce.
Koniec dlhého 19. storočia bol završený udalosťami, ktoré poznáme pod menom Prvá svetová vojna, alebo inak povedané Veľká vojna. Po atentáte na Františka Ferdinanda d'Este sa rozputal tento konflikt od 28. júla 1914 a trval až do 11. novembra 1918. Konkrétne vo chotári obce sa boje neodohrávali, ale už v novembri 1914 prelomili ruské cárske vojska obranu v Karpatoch a dostali sa až skoro k obci Pusté Čemerné. Obsadili Sninu a Humenné a bol to fakticky posledný hrebeň v Karpatoch. Ak by sa ruským cárskym vojskám podarilo prelomiť aj posledné hrebenie Karpát, otvorila by sa pred nimi východoslovenská nížina alebo Veľká uhorská nížina a tým pádom už v roku 1914 mohla byť uhorská časť Rakúska vyradená z vojny. Po obsadení Sniny a Humenného 23. novembra 1914 boli rakúsko-uhorské vojska zatlačené až k Stráskemu, kde si spravili, respektíve kde sa zakopali pri obciach Brekov a Zavadka. Aj keď tieto boje trvali 5 dní, tak mali rozhodujúci význam pre napredovanie Prvej svetovej vojny v našom priestore. Ďalšie boje, aj keď nepresne v tomto priestore, sa tu odohrávali až do roku 1915, kedy boli cárske vojska vytlačené späť do Haliče a boje v Karpatoch už neprebiehali. Nedaleko, respektíve v chotári obce sa nachádza aj železničná trať, ktorú spomínal už kolega. Pred Prvou svetovou vojnou to bola jedna z najvýkonnejších dvojkoľajových tratí v tomto priestore. Respektíve táto trať bola aj nástupnou traťou rakúsko-uhorskej armády v smere na Halič. Čiže táto trať začínala v Šatori Šajevheli, čiže v slovenskom Novom Meste našom, a pokračovala smerom na Medzilaborce až do Haliče. Touto traťou počas Prvej svetovej vojny bola prevážaná veľká časť rakúsko-uhorskej armády, respektíve transporty vozili vojakov tam amuníciu a naspäť ranených. Po skončení Prvej svetovej vojny železničná trať prestala mať strategický význam, keďže Rakúsko-Uhorsko sa rozpadlo a aj toky tovarov a materiálov a ľudí sa zmenili. Čiže po Prvej svetovej vojne bola táto dvojkoľová trať rozobraná, jedna koľaj bola demontovaná a poznáme ju už iba takto, ako vyzerá dnes. V roku 1921 a 22, respektíve v tomto období, tu bola v obci Pusté Čemerná bola zriadená aj železničná zastávka zásluhou pána Juraja Jevina Dankanina. Po rozputaní Prvej svetovej vojny mnoho chlapov narukovalo na front. Najčastejšie rukovali do 66. pešieho pluku so sídlom v Užhorode a 9. honveckého pešieho pluku. Títo vojaci boli nasadení, respektíve občania obce boli nasadení najčastejšie na východnom fronte, tzv. Proti carskému Rusku, ale niektorí mohli bojovať aj na balkánskom fronte, respektíve na talianskom fronte. Koniec Prvej svetovej vojny neznamenal zastavenie bojov v našej oblasti, pretože po rozpade Rakúsko-Uhorska sa formovalo Československo, ktoré si muselo svoje hranice vybojovať. Aj keď boli určené nejaké demarkačné línie, ktoré stanovovali prvé hranice medzi vznikajúcim Československom a Maďarskom, tak tie sa často porušovali a neboli dodržiavané. Preto už v marci 1919 došlo v Maďarsku k prevratu a k moci sa de facto dostal Béla Kun. Po týchto udalostiach sa zanedlho rozpútal aj konflikt medzi Československom a Maďarskom. Po rýchlom prelomení línií Československej armády vojaci tzv. Maďarskej červenej armády obsadili Michalovce, Stráske a dostali sa až k Bardejovu, čiže aj Pusté Čemerné bolo v lete 1919 boli obsadené maďarskými jednotkami. Po podpísaní prímeria v lete 1919 sa jednotky Maďarskej červenej armády definitívne stiahli z tohto územia. A
pokoj tu nastal až do marca 1939. Koncom 30. rokov 20. storočia sa schyľovalo k ďalšiemu vojenskému konfliktu známym pod názvom Druhá svetová vojna. Aj keď sa tento konflikt rozputal oficiálne až 1. septembra 1939, kedy nacistické Nemecko zaútočilo na Poľsko, tak v našom priestore by sme mohli povedať, že tento konflikt sa rozputal o niečo skôr. Po Mnichovskej dohode, kedy Československo opustilo značné územia pohraničia a viedenskej arbitráži, kedy Československo stratilo južné časti Slovenska a časti podkarpatskej Rusy, tak bolo jasné, že týmto to nekončí. Definitívnou bodkou bolo rozpad Československa a vznik samotného slovenského štátu, respektíve Slovenskej republiky. Nedlho po vzniku Slovenskej republiky maďarská armáda zaútočila na východné časti vznikajúceho Slovenska. Aj keď tento konflikt priamo obeť nezasiahol, tak boje sa odohrávali v značnej blízkosti obce. Po tomto krátkom konflikte Slovensko, respektíve vznikajúca Slovenská republika, prišla o ďalšie územia na východe a juhovýchode Slovenska v okresoch Snina, Sobrance, časti Michalovského okresu a Kapušianského. 1. septembra 1939 sa oficiálne rozpútala Druhá svetová vojna. Vtedy nacistické Nemecko zaútočilo na Poľsko. Do tohto konfliktu sa zapojila aj slovenská armáda. Preto už koncom leta nastala mobilizácia a aj z obce boli povolaní vojaci do armády. Odtiaľto muži rukovali do Michaloviec a je možné, že jedným z ubytovacích miestností, ktoré slovenská armáda dočasne používala, bola aj miestna škola. Odtiaľto slovenskí vojaci boli posielaní smerom na sever k hraniciam Poľska a tam boli nasadení proti poľskej armáde. V lete 1941 sa Nemecko pripravovalo zaútočiť na Sovietsky zväz. Slovenská armáda sa na tento konflikt taktiež pripravovala a preto po mobilizácii a útoku Nemecka na Sovietsky zväz boli aj slovenské jednotky nasadené na východnom fronte. Aj z tejto obce sa zachovali dokumenty o tom, ako tunajší rodáci bojovali na východnom fronte v mnohých bitkách a operáciách. Okrem nasadenia na východnom fronte slovenskí vojaci bojovali taktiež, respektíve operovali taktiež v Taliansku. Už v lete 1944 bolo jasné, že Nemecko a jeho spojenci druhú svetovú vojnu prehrajú. V lete 1944 Červená armáda sa priblížila ku Karpatom a bolo jasné, že boje budú prebiehať aj na území Slovenska, respektíve Československej republiky. V lete 1944 slovenská armáda pripravovala tzv. Prechod k spojencom, čiže Červenej armáde, a pripravovalo sa tzv. Slovenské národné povstanie. Už v septembri 1944 sa vojska Červenej armády približovali k hraniciam Slovenska. Respektíve po karpatsko-duklianskej operácii sa jednotky Červenej armády a ich spojencov blížili aj k Zemplínskej župe, respektíve k obci Pusté Čemerné. V novembri 1944 počas východoslovenskej operácie vojska Červenej armády prelomili nemecké línie a postupovali smerom k Humennému a Michalovciam a po ich obsadení už koncom novembra 26. sa bojovalo v prístupoch k Pustému Čemernému. Po bojoch, aj konkrétne v obci, 28. novembra 1944 boli oslobodené Pusté Čemerné jednotkami 1. gardovej armády generála Grečka. Po vzniku Slovenska a obsadení južných častí Slovenska Maďarskom východné časti Slovenska stratili priame železničné spojenie so zvyškom Slovenska.
Preto bolo potrebné vybudovať novú trať. Zvolený bol úsek od Kapušian smerom na Stráske. Ten sa budoval počas druhej svetovej vojny a v septembri 1943 bol slávnostne otvorený aj za účasti miestnych občanov. Nachádzame sa v miestnosti plnej bodných, sečných a strelných zbraní. Z týchto všetkých by som vám predstavil legendárny model PPS-41 zvaný Špagin. Táto legendárna sovietská zbraň bola skonštruovaná počas druhej svetovej vojny a bola vyrobená v miliónových kusoch. Bojovala ňou Červená armáda proti Wehrmachtu, čiže nemeckej armáde, a po skončení druhej svetovej vojny bolo mnoho kusov, respektíve mnoho desiatok tisíc kusov vyvezených aj do spriateľených zemí, kde bojovali napríklad v Korejskej vojne, v Indočíne, Číne a podobne. Táto zbraň bola taktiež nasadená ako pomoc v Slovenskom národnom povstaní. Pusté Čemerné je dnes väčšinou grécko-katolícka obec, ale vždy to tak nebolo. Máme tu veľmi zaujímavé dejiny, ktoré sledujeme od stredoveku. O kresťanstve v Pustom Čemernom máme veľa informácií v archívoch, ale máme aj iné pramene, a to architektonické. Tak ak ideme za radom, tak najstaršie zmienky a počiatky kresťanstva tu v Pustom Čemernom sú z polovice 13. storočia. Vtedy je táto obec osídlená, podobne ako susedné Lesné. A keďže ide o spoločných majiteľov, tak aj podobnosť medzi Pustým Čemerným a Lesným, čo sa týka postavenia prvého kostola, je v podstate rovnaká a podobná. Presne v polovici 13. storočia, niekedy okolo roku 1250, je založený kostol. Ten je zasvetený svätej Alžbete. Treba povedať, že svätá Alžbeta, ako patrocinium tohto kostola, bola čímsi novým, vtedy v tom období na konci Arpadovskej vlády. Novým preto, lebo táto svetica žila na začiatku 13. storočia, bola kanonizovaná krátko po svojej smrti v roku 1235 a vlastne už okolo roku 1250 kostol tu v Pustom Čemernom je jej zasvetený. Prečo práve svätá Alžbeta? Na jednej strane svätá Alžbeta podľa jednej tradície bola rodáčka zo Zemplína, zo Šarošpataku z Blatného potoku, čo je vlastne relatívne nedaleko. Na druhej strane ale tu vidno isté spoločenské vplyvy, ktoré na toto patrocinium alebo na jeho výber vplývali. A tie vplyvy môžeme hľadať buď v Lelesi, alebo v Košiciach. Tento región je totižto takto úzko spojený. Je kultúrne jeden, je jednotný a bada tu práve tieto silné sociálne vplyvy. A do istej miery zrejme aj kráľovské vplyvy, pretože svätá Alžbeta bola sestrou vtedy vládnuceho panovníka Belu IV. Na druhej strane založenie kostola v Pustom Čemernom, ako aj v susednom Lesnom, súvisí aj s istým vývinom alebo vývojom situácie v Uhorsku po tatárskych vpádoch. Pár rokov predtým krajinu spustošili Tatári alebo Mongoli a niekoľko rokov na to práve tá miestna šľachta prispieva k zveľaďovaniu hospodárskeho, spoločenského, jednoducho toho klasického života a aj v tomto regióne je to tak. Na súčasťou toho bolo aj zveľaďovanie osídlenia, postavenie normálne fungujúcich dedín, uprostred ktorých vždy stál kostol. Kostol vždy bola tá dominanta, okolo ktorého sa točil ten spoločenský život, duchovný, kultúrny život. Keď prídu do Uhorska vyberači pápežských desiatkov v 30. rokoch 14. storočia, tak tu nachádzame riadne fungujúcu farnosť, ktorá je zasvetená svätej Alžbete, stále je to svätá Alžbeta, a máme zachované meno vtedajšieho farára, ktorý sa volal Mikuláš. Ten platil relatívne vysoký obnos, čo svedčí o tom, že táto dedina bola veľmi početná. Nebola síce taká veľká ako napríklad Lesné, ale určite bola niekoľkokrát väčšia ako napríklad dnes známe Staré. Prechádzajú ďalšie obdobia, celý stredovek tu farnosť funguje a keď príde na začiatku 16. storočia reformácia, tak tento región sa stane evanjelickým prostredím. I táto farnosť sa stáva evanjelickou. Ale práve tu v tomto prostredí okolo Vranova, Humenného a Michaloviec je
také zvláštne toto územie tým, že evanjelická reformácia tu síce pretrváva celé to protestantské obdobie, ale z juhu, keď príde do úhorska kalvínska reformácia, tak toto prostredie je zasiahnuté aj ňou. Kalvínska reformácia sa dominantne viazala na maďarskú národnosť, ale v tomto prostredí Zemplína tými Kalvínmi boli Slováci. A práve títo stredozemplínski protestanti sympatizovali jednak s tou staršou fázou reformácie, s evanjelickou, ale sympatizovali aj s tou novšou fázou reformácie a touto kalvínskou. A toto prostredie je zaujímavé tým, že tu dojde k únii medzi evanjelikmi a kalvínmi. Na jednej strane si zoznam tých kňazov, ktorí tu vtedy pôsobili a túto minulosť prisvojujú aj evanjelici, aj kalvíni. My poznáme iba jedno meno protestantského kňaza, ktorý tu pôsobil v roku 1666-1667. Volal sa Jan Hajsky a bol rodák z Turca. A na základe toho môžeme identifikovať, keďže to bol obyvateľ, alebo teda rodák z Turca, teda z dnešného stredného Slovenska, a bolo to prostredie vyslovene slovenské, že táto reformácia, ktorá bola tu, bola dominantnejšie evanjelická. Evanjelická reformácia končí, alebo respektíve zaniká v 17. storočí kvôli tomu, že nie, že by bola silná rekatolizácia, to nie, pretože katolíci nemali toľko kapacít, ale dochádza k výraznému úbytku miestnych obyvateľov. A prirodzene sa potom hľadá, kto by tie pusté obce, alebo takmer vymreté obce v tomto regióne doosídlil. Toto bol problém nielen pustého Čemerného, ale aj všetkých ostatných obcí tu naokolo. Lesného a z druhej strany Pozdišovských vrchov, Nižného Hrabovca, Poše, Rakovca nad Ondavou, že pred rokom 1700 tu prebehli isté vlny epidémie, ktoré vyničili alebo nechali vymrieť to pôvodné obyvateľstvo a toho pôvodného vlastne protestantského obyvateľstva tu bolo strašne málo. Na druhej strane na konci 17. storočia v rámci akejsi takej povedzme živelnej reformácie a vzbúr dochádza k tomu, že prichádzajú rôzne povstania. A to povstanie, ktoré najviac zasiahlo pusté Čemerné a ovplyvnilo aj ten život kresťanstva v tomto regióne, bolo Tekeliho povstanie v 80. rokoch 17. storočia. A práve za Tekeliho povstania ten kostol, ktorý bol kedysi zasvetený svätej Alžbete a v tom čase bol protestantský, bol zničený alebo veľmi poškodený. Bol poškodený natoľko, že z neskorších kanonických vizitácií rímskokatolíckej cirkvi vieme tak, že okolo roku 1700 sem prichádzajú gréckokatolíci. Rovnako ako do tých ostatných obcí, ktoré som spomenul. Títo gréckokatolíci zaujímajú aj tento sakrálny objekt. Vizitácie majú takú zaujímavú frázu, že na základoch starého kostola, ktorý bol poškodený za Tekeliho rebélie, postavili svoju novú cirkev. Otázka znie, čo to znamená, že boli postavení táto cirkev na starých základoch, či naozaj existovali iba ruiny kostola, alebo ten kostol bol iba nejakým spôsobom opravený. Ale dochádza k zmene patrocínia. Novým patrocíniom, novým svetcom, ktorému je zasvetená táto opravená už cirkev, je svätý Mikuláš. Prvý kňaz, ktorý tu pôsobil a ktorého meno vieme, prvý pop, sa volal Andrej Radužácky. Vieme, že študoval v Poľsku, študoval aj tu na Zemplíne v Novom Meste pod Šiatrom a bol riadne ženatý. Veľmi sa staral o túto farnosť, zbúral staré sakrálne, teda zbúral starú faru, ktorá bola podľa všetkého murovaná, postavil novú z dreveného materiálu, pretože ten bol dostupný a žil riadny život. V podstate iné materiály alebo iné pramene o tomto kňazovi a o živote gréckokatolíkov v tej prvej polovici 18. storočia nemáme, čo je zase na druhej strane aj dobre, pretože to svedčí o tom, že ten život tu prebiehal normálne, bez nejakých excesov, bol taký, ako sa žiada, ako má byť. Tento život gréckokatolíckej obce
potom trvá v podstate až do 20. storočia. Ono to vždy bolo tak, že jediný chrám v obci, ktorý tam bol, ovplyvňoval všetkých obyvateľov. Nielen grécko-katolíkov, ale aj tých ostatných, ktorí neboli grécko-katolíci, to znamená rímsko-katolíkov, prípadne niektorých ďalších. Pretože ten život prirodzene bol takto unifikovaný. Problém nastal až v polovici 20. storočia. V roku 1950 Československá komunistická vláda rozhodla, že grécko-katolícka cirkev bude jednoducho zničená. Bude zakázaná, bude zrušená, alebo ako by sme sa na to pozreli. A urobilo sa to tak, že z grécko-katolíkov boli v jeden deň urobení pravoslávni. Bol to násilný zásah, ktorý nechceli mnohí grécko-katolíci prijať. A problém s tým mali aj tu miestne grécko-katolíci. Znamenalo to toľko, že ten život grécko-katolíckej cirkvi oficiálne prestal a tí grécko-katolíci, ktorí neprotestovali a ktorí boli stotožnení s tým politickým vývinom, sa stali vlastne de facto pravoslávnymi. Keď v 60. rokoch došlo k politickému odmeku v Československu a prišla tá známa československá pražská alebo dubčekovská jar, tak jedným z týchto trendov bolo, že máme možnosť si postaviť nové sakrálne objekty, nové kostoly. A keďže ešte stále grécko-katolícka cirkev nebola obnovená, tak vznikol nápad postaviť v Pustom Čemernom rímsko-katolícky kostol. Trošku sa s tým váhalo, pretože ten kostol vlastne bol postavený až po invázii vojsk Varšavskej zmluvy až v roku 1969 a medzi tým bola ale aj obnovená grécko-katolícka cirkev. A preto jej bol vrátený pôvodný kostol, pôvodná cirkev. Rozostávaný rímsko-katolícky kostol bol zasvetený svätým košickým učeníkom. Dnes sú svätí, ale v tom čase boli blahoslavení. A treba povedať, že je to taký svetový unikát, pretože prvý kostol postavený košickým učeníkom je práve tu v Pustom Čemernom. Jeho osobitosť je aj v tom, že je dvojvežový, že sa tú architektúru odlišoval od tých ostatných jednovežových klasických kostolov. Dnes v tomto kostole sú aj autentické relikvie týchto svätých košických mučeníkov. Z čias výstavby tohto rímskokatolického kostola máme zachované veľmi zaujímavé pramene, ktoré svedčia o tom, že nie všetci miestni obyvatelia mali pochopenie pre postavenie tohto kostola. Niektorí boli proti, neboli za a boli okolo toho všelijaké prieky, ale povedzme tak, že tie potom vyriešil čas. Po skončení normalizácie prišla nežná revolúcia v roku 1989 a ten náboženský život sa znormalizoval. Pusté Čemerné v podstate ako grécko-katolícka farnosť zaniká a stane sa vysunutou filiálkou farnosti v Strážskom. A čo sa týka rímskokatolíkov, tak rímskokatolíci boli od roku 1711 filiálkou, teda formálnou filiálkou, keďže tu nestal rímskokatolícky kostol, farnosti Nižný Hrušov. Nižný Hrušov je vlastne cez les, trošku taká vzdialená dedinka, ale keď v roku 1711 prichádzajú františkáni z Humenného do Nižného Hrušova, aby obsadili túto farnosť, tak v podstate všetky tie susedné dediny sa stávajú súčasťou tejto veľkej, povedzme takej mamutej farnosti. No a Pusté Čemerné je jednou z týchto dediniek. Je to tak až do roku 1828. V tom roku sa Pusté Čemerné odčlení od Nižného Hrušova a stane sa filiálkou rímskokatolíckej farnosti v Strážskom. Prečo práve vtedy? No bolo to krátko po tom, čo v Strážskom postavili terajší farský kostol, rímskokatolícky. Bola tam riadne obnovená farnosť za druhého košického biskupa Štefana Čecha. No a od tých čias je Pusté Čemerné rímskokatolíckou filiálkou farnosti v Strážskom.